Mišo, toto neviem, či dobre vyslovím, tak má opravo 25-ročný reper, ja teda ho ani nepoznám, Ken Juan, alebo Ken Juan. Ken Juan. Ken Juan. Výslovnosť, až Ken Juan. To je jeho brat. Toto je Ken Juan. Ken Juan. Nie Ken Juan. Daniel. Z americkej Nevady, výborné také americké. Nevady, nevady. Nevady. Sa podľa polície priznal k vražde v texte vlastnej piesne. Zastreliť 32-ročného muža mal McDaniel v septembri 2021. Opis vrahovho auta zodpovedal opisu neznámeho bieleho vozidla, v ktorom utekal muž čiernej pleti z miesta činu. Citujem text tej piesne. Ja som príčina, prečo je mŕtvý. Smiali sme sa mu, aj keď ležal mŕtvý, tak oslavujte. Polícia uviedla, že podozrivý spevák opisoval v piesni ďalšie podrobnosti, ktoré neboli nikdy zverejnené a tak sa vlastne dostali ako k tomu, že je teda on vrah. Zločinec alebo vrah. Že sa priznal cez tú pesničku. Cez ten text. No. Keď si to zoberieme, tak ten pôvodný rap a hip-hop vlastne pochádzajú z ulice a odzrkadľujú ten život reálny na nej. Takže je to pochopiteľné, ale ja som sa pozrel na niektoré slovenské texty, ktoré by podľa mňa tiež mohli zaujímať políciu. Ja som si to napísal. Napríklad, cez kľúčovú dierku 13. komnaty videl som všetko to, čím som dnes bohatý. Slivovica, Rudolf Jelínek. Čistý zlodej. Čakám ju pred domom, hej, prší mi za golier. Odkiaľ sa poznáme, nikomu nepoviem. Hej. Evidentne stalker, ktorý sleduje svoju obeť. A potom, ak nie si moja, potom neviem, či asi. Hej. Máš peknú tvár a hrozne dobré vlasy. Tak toto sa už podľa mňa niekde odohráva, niekde v pivnici. Takže... Fakt, vidíš to... Tomino, máš? Pardon, ja nemôžem nenadviazať na teba, pretože ja som tiež podrobil skúmaniu vedeckému niektoré slovenské pesničky, čo tam po Američanoch. A napríklad mám Darinka Rolnicová, čo o mne vieš, čo o mne vieš. Dlho polícia pátrala, nič nezistili. Ale potom... Karel Gott, kde pak ty hnízdo ptáčku máš? Nebudem zachádzať do detailov, čo všetko museli skúmať a nakoniec nič nezistili. Elán, zanedbaný sex. Áno. Ale najväčší problém im urobila pesnička, keď Gott naspieval dám delovou ránu bum, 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 bum. Lebo si mysleli, že ide o teroristickú akciu. Logicky. Nakoniec po dlhých mesiacoch sa dopátrali k tomu, že išlo v podstate o nadmernú plynatosť. Áno. A nekontrolovateľné nárazové vetry. Tak uzavreli túto veľkú kauzu. Bum, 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 bum. To je aj zakázané to bolo chvíľu. No ale to, čo vám poviem, je čistá pravda. Ja nezvyknem nikdy cigány, ale toto je už úplne... Moja stará mama mala susedku vrahyňu. Susedka chcela otraviť svojho muža, uvarila polievku z jedovatých hríbov, položila na stôl. Na smolu išiel, domov sa vrátil skôr syn, ako otec, syn zjedol polievku, otravil sa, umrel a túto vrahyňu susedku dali do väzenia. Pár rokov si tam posedela a medzi tým sa narodila moja mama, starej mame. A keď sa vrátila z basy tá susedka, tak si ju najala moja stará mama ako varovčicu. Ako varovčicu. No a príbuzní jej hovorili, ty si sa zbláznila, tak zobrať si vrahyňu k malému dieťaťu a nebojíš sa, že sa čosi stane. A ona hovorila, ale to ona nebola vrahyňa v pravom zmysle tohoto slova. Ona doplatila za omyl, ale veď ona to myslela dobre. Muža chcela, nie syna, dobre to myslela. Dobre to myslela, jasne. Ja chcem povedať, že vy ste tu opisovali z tých pesničiek také ľahké veci, ale podľa mňa ja som na základe tohto poslal už
podnet na políciu. Výborne. Ja sa odhodlávam zatiaľ. Ja som poslal, lebo to sú, ja som poslal na Paľa Haberu, lebo on jednoznačne spáchal vraždu. Lebo tým, tu... že mu to jedno vajko z tých kratesov pečalo. Nie, nie, on... Mišo, on spieva, že studená si ako zima na Aliaške. To je, že... To je začiarov. To je ako, že... Ale hlavne, počúvajte, Jožo Ráš sa v jednej pesničke priznal, že chodí na zálety do domova dôchodcov. Lebo spieva, že na veku nezáleží a ani na mene. Nikto ti nepovie nie. Chápeš, to je... Kde sa hrabe ten španielský tréner? Presne, presne. Ešte som išiel prvý. Počujete, ale... Úprimnosť sa podľa mňa trošku preceňuje. Ja som mala Oľaju poznala takú tetu, ktorá roky... Aj Milan. Milan ju nepoznal, ale Milan poznal možno, lebo však možno s ňou aj telefonoval. Keby len. Kto to je? Poďme, nepoďme poznáme. Výborná kukáta. Teta. Žila skoro celý život v Amerike. A tým, že Ola naozaj mi to potvrdí, bola to krásna žena. Veľmi do vysokého veku sa hrozne opatrovala, držala, obliekala značkové veci a tak. A naozaj vyzerala skvele do vysokého veku. Mám po nej niektoré veci. Už je staršia, už iba ráš chodí. Nesmiete sa, má Olga po nej tak nejaké veci. Myslíš. No, áno, áno, áno. Toto našťastie po nej nemá, lebo bola teda krásna, zachvala, ale mala taký ten tik, že musela... hovorí také veci, vie, že keby teba stretla, tak by povedala, no Miško, tak čo poviete, ako vyzerám? Koľko, by ste, koľko by ste mi tak hádali? 60 až smrť. Toto mala. A jasne, že bola len otázka času, kedy sa niečo také stane. Počúvajte, mala 80 rokov a hrala tenis, prisahám. 80-ročná hrala celkom slušne tenis a keď bola na Slovensku, tak ma poprosila sparing partnera, ale mladšieho. No tak o 40 rokov mladšieho som jej nejakého zohnala. Mm. Išli hrať teda ten tenis, čo urobila prvé. Mladý muž, tak čo poviete? Ako vyzerám? No, koľko by ste mi tak tipli? A úprimný mladý muž sa na ňu pozrel a povedal... 85, ale vyzeráte na 80.